No ja by som chcela zmeniť, viete čo, tieto kríky. Napríklad tieto kríky by sme chceli troštičičku odoniadiť to a chodník dať ďalej, lebo tu, keď sa sneh odhrňa, tak proste viete čo, tu máme snehu plno, potom my sme tu dôchodcovia, odhadzujeme sneh a toto by sa zišlo troštičičku, viete, ako trošku také rekonštrukcii spraviť. Ja len na toľko, ďakujem pekne. Neviem, skutočne neviem, či sa jedná len o odstranenie toho živého plota, ale zo spravy majetku tam pôjdu ľudia sa pozrieť, pokiaľ bude možné cez vás kontakt na tú pani, presne ako to myslela, nevidím nejaký dôvod. Pokiaľ samozrejme, že to zase nebude korešpondovať s tým, lebo som tam zaregistroval, že proste končí nejaký chodník a že by to potrebovali ďalej, lebo my budeme, alebo teda aj v programe hospodárskeho sociálneho rozvoja chcem, aby sa presadilo dobudovávanie tých úsekov ciest, kde nie sú chodníky a medzi, mimo iné medzi to patrí aj dolná, teda na tých frekventovaných miestach. To znamená priestor poza Tesco, smerom ku kultúrnemu domu a aby samozrejme, že to bolo zase napojené na existujúcu sieť chodníkov, takže vrátim sa k tomu na tú možnosť tej pani, nemám s tým problém. Po tomto rozhovore poverím pracovníku za správy majetku. Pokiaľ sa to dá vyriešiť ešte tento rok, tak by sme to vyriešili. Neviem, či to stihneme kapacitne, pretože tento rok je na práce strašný. Proste som z toho nešťastný. Kvôli počasiu sa nám nepodarí asi postihať veľa vecí, ktoré sme mali v pláne. Ale určite, aké by sme to možno z tohto dôvodu, že z toho časového hľadiska, pretože máme rozrobený dom smútku, máme rozrobené zdravotné stredisko, rôzne ešte odvodnenia, nemáme ešte dokončené celé výsprávky ciest, lebo to, čo som spomínal, rekonštrukciu štadióna, respektíve ploché dráhy, odvodnenia, každý druhý deň nám tam zaprší, to, čo sa vykope, tak do toho zaprší, no jednoducho hrozný rok na tieto práce. Ale tak, ako som povedal, pokiaľ to nebude nejaký problém a kapacitne to stihneme, zabezpečíme to, čo tá pani. A dobre som pochopil, že idete aj v tomto úseku nejak ešte predĺžovať tie chodníky alebo rozširovať? My by sme ich potrebovali pospájať, viete. My by sme potrebovali pospájať, ja neviem, z centrálnej časti, pretože po ulici Dolnej napríklad táto časť nie je prepojená. Od tejto bytovky poza kultúrny dom je už budovaný chodník, ktorý smeruje do sídliskovej časti a nenapája do centrálnej časti na žiaden chodník. To znamená, že minimálne to prepojiť s chodníkom, ktorý vychádza od Teska, minimálne z tej časti, ktorá ide z centrálnej zóny poza Tesco, takže toto chcem dostať do programu hospodárskeho sociálneho rozvoja a v tých ďalších 4 rokoch sa popasovať s týmito prepojeniami. Tam je viacej takých frekventovaných miest, kde chýbajú chodníky, samozrejme, že bude treba zabezpečiť nejaké reflexné prvky pre bezpečnosť chodcov. Určite s tým bude súvisieť ešte aj hľadanie nejakých možností na odstavenie alebo na parkovanie motorových vozidiel v centrálnej časti. Ale to si myslím, že už celý systém a celú štúdiu budeme musieť na to vypracovať, kde bude nevyhnutné a kde by bolo možné takéto riešenia do budúcna, pretože aj v tejto časti máme napríklad takú vec, že nám tam končí chodník a nenadväzuje na žiadne, a hlavne do centrálnej časti, pretože z tej sa najväčší počet obyvateľov pohybuje do sídliskovej časti.